známa štvorica zabávačov. Patrik pracuje aj v múzeu, kde má na starosti ochranu tých umeleckých diel, hlavne neandertalského typu. Prečo si sa pozeral na mňa pri tom? A tajomní hostia. Je to žena? Áno. A to som sa mal pýtať ja. Je to šport? Je. Ja by som sa chcel opýtať, či náhodou prekážky nie sú to, čo vyhľadáva na ceste do cieľa. To je budúca olympijská víťazka, podľa mňa toto. V nových častiach vašej obľúbenej relácie. Teraz v zmenenom vysielacom čase. Inkognito. V sobotu o 17.50 na Jojke.